Ahojte, toto je podcast z Garáže na pódium a dnes tu so mnou je Matej Tále, lomeno Bilbo, lomeno Tomáš z kapely Marhole, ahoj. Ahoj. Ahoj, ahoj, díky, že si prijal pozvanie, že si došiel. Tak môžeš možno na úvod vysvetliť, prečo som ťa predstavil troma menami? Je to bohužiaľ z dôvodu, že mám niekoľko hudobných projektov a nie som úplne stotožnený so svojou občianskou identitou, tak počúvam asi 10 rôznych prezývok. Čiže Bilbo je jednak aj moja kamarátska prezývka, jednak je to vlastne pseudonym, pod ktorým vystupujem pri Marhuliach. Matej Tále je ďalší môj projekt, taká postavička, ktorá hrá sociálny folk a plus ešte sú tam nejaké iné bizarné projekty alebo pokusy. Teraz si tu kvázi za Marhule najviac. Je to asi aj teraz taký projekt, na ktorom najviac robíš, alebo pri tom stíhaš aj trebárs Nového kanoe sa to volá? Áno, Nového kanoe je vlastne už predposledný projekt. Áno, Marhule sú také, že majú najväčší zásah, by som to nazval, čiže aj tá produkcia, teda samozrejme na pomery Ligy fitoplanktonu je najväčšia, to znamená, že máme nejaké štúdiové nahrávky, máme nejaké klipy a koncertujeme. Čiže je tu taký projekt, ktorý si vyžaduje najviac réžie, tým pádom na ňom aj najviac pracujem z tohto dôvodu. Je to vlastne, až sme sa o tom bavili pred nahrávaním, že underground, aj budeme vidieť ukážky a napriek tomu dosť poslucháčov, dosť ste známi, tak ako a kedy toto všetko vznikalo a keď ste hrali skladby ako Predgardov alebo takéto tie žartovné veci? Áno. Či ste čakali, že kam to dojde? Tak ja by som nejak nehovoril o nejakom úspechu, lebo vravím, že my stále fungujeme v Lige fitoplanktónu. To vieš, to ako keď vyhráš vo futbale 5. ligu Juh, tak áno, vyhral si 5. ligu Juh, gratulujem, a čo teraz? Dobre, začal si v 9. Áno, ale stále je to, vieš, dobre, tak áno, poznáť ťa nie 5 ľudí, ale poznáť ťa teraz 27, vieš, tak akože je to veľmi relatívny a úspech. A nám sa vlastne podarila jedna taká akože prelomovejšia vec, že sme vydali jednu pesničku, ktorá mala väčší úspech, a to je teda ten Šír lásku, ty Lajdák. Lajdák je korektný názov, potom môžete si dohľadať. Je to placeholder. A skrátka, toto vtedy sme sa nám dostalo nejakej, povedzme, relatívne väčšej publicity, ale opäť sa bavíme stále o 4. lige Juh, takže nejako by som to, nerobil by som z toho nejaké závery. No. Nepreháňal. Hej, no jasné. A vy ste s bubeníkom, so Zajom, ste boli predtým spolu v kapele Kýbel Mačiek. Áno, v podstate celý vlastne étos Marhuli je založený na tom, že ja sa vlastne mstím Zajovi za to, že z mojej prvej kapely Kýbel Mačiek odišiel. V roku 2012 bolo to niekedy po tom, čo rok a pol vlastne v Kýbli hral a rozlíšil sa s nami cez Skype, že ja sa teraz vlastne snažím zakladať projekty, kde ho teda inštalujem, aby som sa mu mstil za to, že takto akože neosobne. Vlastne tá pomsta je to, čo mňa teda živí. Takže je na silu v Marhuliach. Je tak, už má dosť dobre vyvinutý štokholmský syndrom, čiže už je to taký, že už v podstate ho nemusím nejako presviečať, už to vlastne robí tak zo zotrvačnosti, ale aj pravím, tá akože pomsta vychladená je to, čo teda, akože by som povedal, je zakladajúcim kameňom tej kapely. Uh-huh. A s Ondrom ste tiež boli predtým, alebo ten sa nabral až pri Marhuliach? Ondro je vlastne, Ondro má veľký význam pre môj život, pretože má, okrem iného, má domáce štúdio doslova v jeho detskej izbe, kde ja vlastne už od asi 17 rokov nahrávam všetky veci, ktoré som vlastne kedy vypustil z nejakého dôvodu, tak všetky vlastne vznikli u Ondra v jeho izbe. A teda nahrával aj Kýbel Mačiek a potom, keď už sa začali rodiť Marhule, tak som Ondra naverboval do Marhuly. Tak iba skrátka, že či by nechcel, keď už bol pri tom nahrávacom procese, a tak sa teda nastúpil na tento medzimestský autobus. Ty ma dostávaš tými svojimi... To nie je prirovnanie, to je realita. Je to horšie ako reálne. Ale aj to ligou, ako sa nazval s tým planktónom? Liga fitoplanktónu, 4. liga Juh a hrdzavý medzimestský autobus. Lebo ty aj, keď sme si písali, tak si položil otázku, že kde si povedal, že do našej show či je možné účinkovať, takže tento nejaký humor a všetko toto, to sú aj Marhule, a ja som vás tak poznal pred tým, ako som sa začal na teba pripravovať,
A potom som zistil, že tie texty na odvrátenej strane chleba na druhom albume už nie sú, že a stále sa človek zasmeje, ale už to není iba taká tá nejaká prvoplánová sranda. A či to ľudia vedia prekuknúť, alebo tak to poviem, vieš, že pesnička Tata, som sa smial asi prvých 5 krát, som ju počul, smial som sa, je strašne chytlavá a zároveň potom, vieš, začne nad tým rozmýšľať, že to má aj nejakú hlbšiu myšlienku, tak či to vidia aj ľudia. Ak hovoríš o pesničke Tata, ktorá v podstate je o tom, že nevy coming out to vlastný tato, sa si nájde v podstate frajera po 50-ke, a tak táto pesnička nie je príliš populárna, teda aj na pomery Marhuli je vlastne jedna z akože najmenej počúvaných, čiže myslím si, že ľudia to asi neprijali tú, mnohí tú tému za svoju, a akože aj tá samotná pesnička bola vlastne pridaná na ten album až tak dodatočne ako 11. z 11. Čiže túto by som asi nepovažoval za ten etalón toho, že by sa ľudia vedeli sa stotožniť s nejakou silnejšou, povedzme, myšlienkou. A viem si predstaviť, že to vlastne mnohí, možno, že ani nechcem teraz nikoho nejak by som podceňovať, ale podľa mňa to mnohí až tak asi možno aj nepochopili. Že... Podľa mňa to pekná vesnička o tom, že... No, chrašne, no. Hej, ďakujem. že skratka o tom, že ak sa akože on tak nejako hľadal a je tam počuť teda nejaké ústrižky z toho jeho príbehu, že sa vždycky tak, keby tak schovával a potom vlastne až týmto chalanom to nejako tak prišlo. Áno, áno. Hej. Hej, akože podľa mňa keď to človek, ja si myslím, že to je jedna z tých ťažšie, nie sú to jednoduché sacharidy táto pieseň. A myslím si, že na tomto albume je takých pesniček niekoľko, že nie je to proste ten náš prvý album, ktorý sa aj príznačne volá Dno dien a asi tak jednoducho sa aj trávi. No. A tretia na strana chleba je už sama o sebe metafora. Áno. Lebo tiež to zvýzne, vieš, že najprv, že haha, a potom... Vieš, že napríklad Dark Side of the Moon, hej, tak nasmieš sa. A potom vieš, počúvaš, tak viac sa nad tým zamýšľaš a že ono aj keď to znie vtipne, tak má to, že ten význam, aký to má mať, že na jednej strane máš džem alebo má maslo, páš tu, čo chceš, a na druhej nie nič. Že druhá je taká vážna. Áno, je to v podstate tak, áno, že tých akože tých odvrátených strán na tom albume je viac. Napríklad aj toho odvrátená strana toho tata, to je tiež vlastne akože by ten život, ktorý žije a život, ktorý má vlastne v sebe. To je vlastne presne tá nenatretá strana. Áno. Ja som ešte posledná vec k tatovi. Kúne sa vyrozprávaj, keď potrebuješ. Odporúčam túto skladbu, ako podľa mňa prekvapilo ma, že nie je až tak počúvaná. Ja som včera čítal zrovna, keď už si ty dal športové metafory, tak zrovna som včera čítal, že Ralf Schumacher sa vycomingoutoval v 49 rokoch a okamžite som si spomenul na tú pesničku. Okay. S dvomi deťmi, vieš, myslím, že s dvomi a určite s deťmi. Ale čo je teda možno taká skladba na tom albume, kde tí ľudia vidia tú myšlienku za ním. Je to možno ten nezbedník? Vieš čo, tak napríklad tie ostatné skladby nie sú až také ťažké na štýr lásku, ty Lolo, hej, posled to je, ako keby tam nie je druhý plán nejaký pri tej pesničke. Ale napríklad niečo, keby sme mali nájsť taký pomer medzi tou prvoplánovosťou a myšlienkou, tak potom bude to pesnička Loď do keľu choď, kde sú to aj, akože aj dosť marhule, akože so spomenie silným, je to silný kaliber všetkých vulgarizmov a našich bežných vlastne jazykových prostriedkov, ale zároveň je tam taká disputa o pacifizme, o tom, ako sa postaviť k vojne a tak podobne. Ano. Čiže sú to jednak akože full throttle marhule, ale zároveň je tam akože aj tá ten presah. Keď si to pozrieš s klipom, ktorý je podľa mňa akože brutálny v takom zmysle, že je vlastne v podstate smutný, je vlastne akože je vlastne o pomerne komplikovanej a vážnej téme, tak je to akože presne to, že proste jednak to má aj takúto, je to marhulovské, čo sa týka formy, ale ten obsah je proste, povedzme, vážnejší ako pri iných žartovných pesničkách, ako si povedal. Áno, chápem. A keď si spomenú tie klipy, tak vy máte minimálne pri druhom albume ku každému songu klip? Áno. Neviem, či aj pri prvom?
A v podstate tak trochu áno, aj keď pri tom prvom to bolo akože absolútna prvoplánová produkcia, že som sa nad tým nejako nezamýšľal, čo vlastne robím veľmi, že vlastne bola to akože absolútna koláža blbostí. Hej. A pri tom druhom som už akože sa snažil nejakú sofistikovanejšiu produkciu a prichádzať na nejaké nové výrazové prostriedky, čo sa týka vizuálnej tvorby. A toto bolo zámer od začiatku, lebo vieš, že klip ku každej pesničke v albume, aj keď ako ten klip je tiež, tie klipy sú tiež underground, aj keď je s niektorými vyhraté ako plot, ktorý spustíme na konci, tak stále sú to klipy, stále je to nejaká robota k tomu. Ano. A nedajú si tú robotu odtrenosť od peňazí, si nedajú tú robotu ani veľké kapelenie mainstreamové, tak či to prišlo postupne, alebo ste to od začiatku takto chceli? Prišlo tak postupne, lebo som zistil, že sa vlastne môžem realizovať aj prostredníctvom vizuálnej tvorby. Čiže vlastne je to pre mňa ako keby taký spôsob, ako pre ašpirujúceho pseudoumelca snažiť, že môcť vlastne dodať k svojmu duševnému exportu aj nejakú vrstvu navyše. Čiže že okay, môžem vytvoriť text a hudbu a teraz môžem vlastne k tomu vytvoriť aj vizuálnu stránku. Čiže ja sa vlastne motivujem pomocou klipov k tomu, aby som toho vlastne robil viac. Že predstavím si už vlastne pri novom singli aj tú vizuálnu stránku. Čiže je to vlastne taká moja pohnutka a je to pre mňa vlastne veľmi taká psychologická metóda, ako sa nezblázniť, lebo vďaka vlastne Marhuliamu môžem viac toho zo seba dáviť. Aj vďaka tomu, že vlastne robíme aj tú vizuálnu zložku. Čiže v podstate robím to preto, lebo musím. A druhá vec je, že skrátka tie klipy sú vlastne domáca produkcia, čiže sú zdarma. A tým pádom nepotrebujeme na ne vlastne žiadny budžet. Priemerný budžet jedného klipu je asi tak 50 eur. Keď som si kúpil nejaký plugin, alebo som kúpil, neviem, mrazené hranolky do nejakého klipu ako rekvizity. Čiže asi tak. A tým pádom, keďže vlastne nemajú žiadnu réžiu, tak môžem ich vlastne vypúšťať, koľko len chcem prakticky. Jasné. Mm-hmm. Dobre, keď sa máme, myslím, že 10-15 minút, dáme si prvú ukážku, je to váš prvý koncert v Nitre, myslím. Áno. Tak poďme na to. Tak to bol prvý koncert úryvok z pesničiek Čúza a Predgardov. To boli zrovna tie kvázi, povedzme to, že simplexnejšie skladby, o ktorých sme aj hovorili. Som ti už povedal, keď to bežalo, že ste mi uľahčili robotu, že ja som si našiel zo 3-4 minútový z vašho prvého koncertu, že to je úplne to, čo tu potrebujem. Rado sa stalo. Tak, keby si povedal niečo, nejaké také zákulisie z toho, bolo 2017? Áno. Tak nejaké zákulisie, že ako to prebiehalo, čo tomu predchádzalo? Manhole vlastne vznikli ako odpadkový kôš. To znamená, že ako náhle, vtedy som mal ešte svoju prvú kapelu Kýbel Mačiek a vznikali aj nejaké také tie B-čkový až C-čkový materiál, ktorý som vlastne len ukladal teda na dno tohto smetného koša, kde postupne, ale ako bolo mi ľúto, že vlastne tie veci vlastne nikdy nevzniknú, že vlastne sú tam ako keby ten šuflík je im zároveň truhlov. Ja som si povedal, že vymyslím nejaký proste debilný projekt, v ktorom by som si tie pesničky mohol nahrať. Uh-huh. Čiže ja to zvyknem metaforicky opisovať tak, že ten substrát na dne toho smetného koša nabral vedomie a vlastne ako keby začal žiť. Čiže takto vlastne vznikli Marhule, že a vlastne doteraz fungujeme takým štýlom, aby som teda vysvetlil, ako sa vlastne preklopili do tej reality, že som teda prišiel k tomu Ondrovi, nášmu gitaristovi, ktorý má doma štúdio, s nejakými bicími napísaných v programe Guitar Pro, to je archaické, pozor, nie nové Guitar Pro, ale Guitar Pro 6 z roku 2005, v ktorom doteraz píšem bicie. Hej. A čiže vlastne som si, takže nasemplované elektronické bicie,
To som si nahral nejaké gitary a takto vznikli úplne prvá, vlastne úplne prvá pesnička. Marhuli boli tzv. Nabumbaní pankáči. Okay. Táto konca vznikla v roku 2016, čiže to bol vlastne akože prvý single a vzniklo to ako narodinový darček pre môjho kamaráta, tak som si povedal, že toto je tvoj narodinový single a toto je vlastne prvá vec, ktorá vznikla pod značkou Marhule, presne, že nahraté u Ondra, elektronické bicie, nahrávanie trvalo asi tak 45 minút v tom, akože, ak zaokrúhlime nahor na najbližšiu 4 hodinu, pravda? Čiže tak a potom a takto vlastne postupne som si akoby nahrával ten substrát. No. Uh-huh. A zrazu toho substrátu bolo, že preto tie pesničky sú vlastne extrémne prvoplánové, lebo to vlastne boli veci, ktoré boli fakt, že absolútne vznikli totálne, nejako mimovoľne, ale absolútne bez nejakého zámeru, proste len vlastne výplody. Čiže tam sú také fakt tie, ako si nazval, žartovné pesničky. Takže všetky tieto akože tie najhoršie, najprvoplánovejšie, najjednoduchšie veci vznikli, sú vlastne z tohto obdobia. Uh-huh. A potom prirodzeným procesom samozrejme sa vlastne Marhule, akože, ako náhle ten projekt už začína naberať na veľkosti, tak už tak trochu ti na ňu začne záležať. Začne sa nad tým celým vlastne viacej zamýšľať a potom, hej, že raz sa prelomí taká nejaká tá membrána toho, že OK, tak už to nie je ten substrát, už to je vlastne napokon projekt s veľkým P alebo s takým stredne veľkým P a vlastne zistí, že to je vlastne normálny subjekt a napokon je to vlastne známejší, úspešnejší projekt ako tá tvoja Ačková kapela. Čo bol Kýbel Maček? Áno, vtedy Kýbel Maček. Chvíľku tieto vlastne dve veci koexistovali, ale potom tie Marhule vlastne vyhrali celý tento motokárový závod o toho, že ktorému projektu sa budem viacej venovať. Aj kvôli tomu, keď sa hovoríme o tých začiatkoch, že vlastne Marhule v podstate neexistujú. V podstate oproti Kýblu Mačiek, ktorá máme vlastne minimálnu réžiu. Kýbel bola taká kapela, ktorá mala že pravidelné skúšky, hypovali sme veci, mali sme spoločný rozpočet, skrátka chceli sme veci robiť poriadne, niečo. Marhule vlastne v podstate nemajú žiadne procesy. To je na to, že my sme mali menej skúšok ako rokov fungovania kapely. Že my si nepamätáme, že kedy bola, myslíme si, že to bolo v roku, takmer som si istý, že to bolo v roku 2022, keď sme mali poslednú skúšku, ale nevieme, pravdepodobne v júli, lebo vtedy sme vydali nový single, tak sme si ho museli nacvičiť, ale odtedy nie. A to je vlastne krásne, že tá kapela pozrie tým, že je takáto minimalistická, tak ťa absolútne nezaťažuje a zároveň vlastne prináša oveľa viac úžitku, ako kapela, kde sme sa proste snažili čo najviac, ak to len šlo. A tu na vlastne máš, tu na akože z jedného eura máš, dostaneš 4 a tam sme museli 4 ako keby vynaložiť, aby sme mali 50 centov. Hej, čiže to ma strašne oslobodzuje, že je to vlastne moderná kapela, ktorú ako keby máš len niekde na cloude a keď potrebuješ, tak si ju stiahneš, ale inak ťa vlastne vôbec neobťažuje. Hej, že produkcia je domáca, proste klipy robím ja doma, nahrávame u Ondra v izbe, proste a ako náhle dostaneme nejaké peniaze, tak si v momente môžeme rozdeliť, lebo nemáme žiadne náklady. No a od toho 22. ste vydali album, to už tam boli tie songy nacvičené všetky? Už existovali? Vieš, čo chcem opýtať, že ja ti vysvetlím, ako je náš, to nie je tak, že my cvičíme veci, nové veci na skúškach. Ja si niečo vymyslím doma, lebo si ja píšem muziku, chalanom pošlem nejaké akustické demo, alebo aj nie. Vysvetlím Ondrovi, že ideme nahrať novú vec, napíšem bicie v gitarpre a ideme k Ondrovi a proste za 2 až 4 hodiny máme proste hotový single. Prvýkrát to hráte na zvukovke? Alebo prvýkrát to hráme na skúške, niekedy, keď máme akože, keď sme fakt už chceli hrať nový repertoár, že už hráme už 2 roky to isté, ako napríklad teraz, tak prvýkrát hráme tie veci vlastne až predtým, než ideme s nimi koncertovať. Uh-huh. Čiže chalani sa vlastne učia hrať veci na základe štúdiových nahrávok. To je na to fascinujúce, lebo ja som taký diehard hročič, vieš, že sme mali raz do týždňa skúšky minimálne a všetko toto je jedno s druhým. By som ťa vyhodil hneď s takýmto prístupom. A potom bol tu Alan, Alan Grnia z Tatrovky a poznám aj Paťa z Tatrovky a Paťo, máme tri koncerty, tak sme si aj skúšku dali. Jakže aj skúšku, potom Alan povedal, že s distantom to už aj máme, že skúšky, vieš, že také poriadne, také dlhé a sa pýtame, že koľko? Aj 2 hodiny? Vieš, a to je európska kapela, pre mňa je to, ja to závidím a je to pre mňa Jasne. Totálne obdivuhodné, že
vieš, že dokáže, ja by som sa bál. No. Takto, záleží, aký máš spoluhráčov, samozrejme, lebo nám tento komfort vlastne daruje predovšetkým náš bubeník Zajo, ktorý je vážne ako proste, ako digitálny mixpult, proste uložíš si do ňa presety a on vždy zahrá to, čo proste hrá bezchybne, čiže presne viem, že hoci kedy ho, zobudím ho z kryo spánku a ideme na koncert a proste dá to. Uh-huh. Ondro je tiež konzervatorista, v podstate, čiže oni sú, to je vlastne veľmi luxusná kapela na tento žáner, že proste no, sú to dvaja veľmi vymakaní typci. Ja som akože najhorší instrumentalista ever, akože že v všetkých kapelách som vlastne tým, že som aj skladateľ, tak si napíšem pesnička tak, aby som ich ja dokázal zahrať. Toto ma zachraňuje. Uh-huh. Takže to je taká, že môj akože ten silový štít, že proste, že akože že nemusím vlastne byť taký instrumentalista. No a títo vlastne chalani, vďaka ich virtuozite, môžeme mať tento luxus, že nemusíme skúšať. Pri Kybli Mačiek napríklad bolo až obdivuhodné, ako si náš akože lead, teda aspektíve teda doprovodný gitarista, nevedel, vždycky vlastne po každej sezóne má úplne zmazaný harddisk. Totálne, že sformátovaný na nič, na posledné 2 kilobajty, že za všetky veci vlastne učí úplne od znova. No, a my proste máme asi aj to šťastie na tú nejakú muzikálnu pamäť, že proste aj, že skladka sa nacvičíme a hráme. Jasné. No. Ty si, veď ono sa to, vy to sami nazývate DIY antipunk. Áno, áno. A že DIY už chápem. Hej. A tak nejako som tušil, nebudem klamať. Ja, myslím, že to je ale, tak, dá sa to z toho vydedukovať. Ale antipunk, neviem, či rozumiem. Antipunk som tak nazval tak, že proste robiť ako veci naprotiveň, proste tak ako protiprincipiálne, že napríklad, že chceš mať kapelu, že napríklad kapela, ktorá, neviem, hypuje, že áno, poďte na náš koncert, bude to najlepší večer v vašom živote a my máme proste, prikyli sme to tiež robievali, že proste mali sme tento taký ten mačistický štýl, maskulíny, proste áno, najväčšia party vašich životov a pri Marhulek máme, že neviem, oznávali sme koncert, že BB 18.10. To znamená, že koncert v Banskej Bystrici 18. októbra. Hej. Že za tým, že dúfam, že neprídete. Áno, že neprídete. Je to zvykujem aj cez koncerty povedať. Vidíte, že koľko ste spravili, koľko zlých rozhodnutí vás viedlo k tomu, že ste prišli dneska sem. Proste akože robí takéto veci napriek. Občas vieš, alebo vyhodíš plagát, kde je červené pozadie, ale aj červené písmo, proste, aby nebolo jasné, čo na tom plakáte je a takéto veci. Ale akože priznám sa, že už ako som povedal na začiatku, že ako naletí na tom projekte začne tak trochu záležať, no. Tak už ten antiprincip trochu ustupuje, lebo napokon povieš si, až ak, a nebolo by fajn, keby napokon prišli nejaké ľudia na ten koncert. No, čiže akože robíme ľuďom zle, ale občas, akože, občas im dáme trochu lásky, aby nám zase všetci neodišli. Mm-hmm. Že už to niekde začnem brať tak osobne, že zase nechcem, aby to moje dieťa zase bolo úplne odvrhnuté niekde, ano. Niekde v poslednej lavici. Čiže, takže proste robte veci, akože áno, že a taký ten antikomerčný princíp, aj keď ano. Už, no, zas, kde sú tie hranice, tak skrátka, že niektoré veci proste robiť nejako tak. Mm-hmm. Ono, ja mám pocit, že možno aj keby to bolo inak, tak by to práve, že nefungovalo, že možno preto to funguje tak, že tam je ten antihypovací, antisnaživý, antivšetko prístup. Neviem, že či sa s touto filozofiou stotožňuješ. Ja to hovorím, aj keď je niekto, že on keby sa doma učil, tak by, ja neviem, bol na Harvarde. Ja hovorím, že nie. Že on keby sa doma učil, tak on vnútorne zomrie. Uh-huh. Že toto je jeho najlepšie ja. Áno, jasné, áno, chápem. Neviem, či takéto aj Marhule. Takto. Aby som teda, ako som už povedal, že tá snaživosť vlastne v niektorých sektoroch zostala zachovaná, teda tá antisnaživosť ostala zachovaná, ale niekde napríklad teraz, keď sme proste vydali poznáš posledný klip Shooter, tak som napísal tlačovku a rozoslal som to po nejakých portáloch, lebo... Áno, potom som všade čítal ten istý článok. Áno, hej, vidíš. Proste to je to, že áno, že jednak v podstate, áno, že neurobím to, že nezaplatím 200-eurové promo na Instagrame, aby sa to vlastne šírilo, ale zároveň aspoň som potreboval a zároveň by ma mrzelo, keby sa tomu môjmu nejakému dielu vlastne, keby si ho vlastne nikto nevšimol. Že nie som nad tým tak od toho tak odosobnený, aby mi na tom fakt skutočne nezáležalo, pretože už fakt tomu venujem veľa času a tá muzika mi prináša veľmi veľa pozitív do života. Napríklad to, že prináša mi ľudí
Skrátka, že ľudia sa automaticky nejak, akože, dobre, teraz som si spomenul na to video s Jožom Rážom, ach Bože, no skrátka, občas sa stane, že sa mi niekto príde prihovoriť napríklad, a je to super, vlastne mám to veľmi rád a teraz tak poviem, že a nebolo by fajn, keby som mal tohto viac v živote, že keby som bol akože, že možno, že etablovanejší umelec, ako to tak môžem nazvať, a teraz poviem, že a možno by som tú hudbu mohol trošku viac sa o ňu tak viac sa snažiť tak potlačiť, že nemám to odosobnené od svojho ega, nemám to odosobnené od nejakých svojich ambícií, čiže nemôžem povedať, že by mi na tej kapele nezáležalo, aj keď to tak v podstate dlho som sa tým tak, keby takto prezentoval, ale už keď je to na tejto úrovni, že mi to vlastne prináša tieto rôzne benefity, tak by som popravde bol rád, keby nebol by som proti, keby tých benefitov bolo aj. Áno, možno taký vďačný začínaš byť. Aj viac. V podstate vďačný a už tak trochu aj taký starostlivý, až taký úzkostlivo starostlivý, ako taká matka, že a už chcem pre to dieťa asi viac. Asi možno zaplatím aj tú súkromnú škôlku predsa. Hej, že, a možno, že tá tlačovka. Bol by som rád, keby ten single niekto aj počul. Nechám ozniť túto tvoju myšlienku a ak spomenul si ten šúter, tak si ho môžeme rovno pustiť. Bravúrený lopný šúter, opán zabúlaných daždí. Prívadové jutné hute z nás je obkolených plaštíc. Za parády vinú oledáni, lietajúči jasné tamy, občarení málomanní, prepiali vetvolami. Letený profiláder, hoviaduť napadujem, dajú brvý náber, vrganie kvietných tujem, kvietných tujem. Tak šúter váš najnovší, opísal si mi proces toho tvorenia, tak môže aj teraz, že si fotil so členom kapely s rôznymi predmetmi, áno, aby že z toho vznikli zvieratá. Presne, áno, že napríklad som nášho gitaristu Ondra som photoshopoval v jeho záhrade pred foliovníkom s vrecom smetí a vravím mu, že Ondra, predstav si, že držíš slona proste, a že skús nejaké také polohy, že proste neprirodzené, aby potom tá AIčka, keď to vlastne hodím do toho programu, čo má text tu video, aby to proste, aby z toho, aby nevedela, čo s tým má robiť, a proste vznikli nejaké bizarné, nejaké bizarné videá z toho, čiže áno, že ja tam teda Ondra tam drží slona, ja tam držím krokodíla, v istom momente sa premením v nejakom lobby nákupného. Tam to začínalo, keď bol ten prestrek prerušený, tak to si môžete dopozerať. Áno, ja som vo vlastnom záujme. Ja by som povedal, že vo vlastnom záujme sa radšej nepozerajte, lebo vlastne tento klip bol vlastne klip aj s pesničkou, vlastne celý ten komplex audiovizuálny je vlastne, nazval som to, že kobercové bombardovanie ľavej hemisféry, lebo to je vlastne tá hemisféra, ktorá sa snaží vysvetľovať koncepty v živote, že vlastne to, čo vidí, sa snaží interpretovať a tuto vlastne ti celý čas len vyhadzuje error a vlastne niekedy okolo 15 sekúnd by ti mal vlastne zhoreť mozog. Tam bolo niečo také, že v nejakom čase pesničky by malo prísť k tomu, že prídeš o neuróny? Áno, že neurónové zrútenie, áno, že na konci už absolútne, akože to už tá, už akože zúfalo, napätá tá ľavá hemisféra, tak tam niekde by proste mala zlyhať, proste tvrdý reset dým a z tvojich uší a tak podobne. Takže dopozerajte len na vlastné riziko. On ten klip vyzerá kvalitou a keď ho akože prvýkrát, že nehľadneš, vidíš, tak možno by som povedal, že ako niečo z tých najkvalitnejších vecí z vašej tvorby vizuálne. Ale bavili sme sa o plote, ktorý som tiež vypil, ktorý tiež odznie a práve to ty považuješ za to za váš doterajší klipový akože takto ten klip plot považujem ja osobne za svoj taký akože vizuálno-výtvarnícky vrchol kvôli tomu, že jednak som veľmi som bol na seba hrdý, že som dokázal zrealizovať niečo, čo som si vedel predstaviť, skrátka, že proste mal som takúto nejakú víziu a tá realizácia bola pomerne komplikovaná a som rád, že sa to vlastne podarilo. Iba tak skrátke spomeniem, že išlo o kombináciu vlastne 3D modelovania v Blendri. Že teraz sa mi otvorilo asi 5 priečníkov v hlave. Skrátka sa mi, poviem to tak sekvenčne, že s dronom sme naskenovali záhradu mojej babky, ktorú sme použili ako 3D model a do nej som ako keby nasadil 2D objekty kukuricu. Posledná mňa som mal asi 200 kukuric. Si predstav, že máš ten zoznam objektov v Blendri, máš kukurica 1 až 200, potom reďkovky, paradajky, vlastne to veci. Som tam nasadil 2D objekty a tam sa vlastne odohráva celý ten dej, že vlastne sú tam proste 2D objekty, ktoré sa pohybujú, ktoré sú animované v 3D priestore.
priestore, čo je vlastne estetika, kto si pamätá 90-kových FPS-iek, strieľačiek, ako boli Duke Nukem, Doom a tieto veci. A čiže vlastne druhá polka klipu je vlastne vytvorený level v Duke Nukem 3D, kde vlastne Ondro strieľa klony nášho bubeníka Zaja, proste rôzne klony. Myslím ešte aj tie efekty, nie tých prasiec, ako sa v tej hre rozprskovali, tak myslím, že Zajo sa takisto rozprskuje. Áno, on rozprskuje sa, hej, že sú tam vlastne traja Zajovia, Zajo s brokovnicou, Zajo s pištolkou a Zajo, ktorý letí na fotele s raketometom. A proste Ondro normálne akože v tej FPS-ke, vlastne v tej záhrade babkinej, vlastne ich musí akoby všetkých dať dole. Ešte mi to pripomenulo trochu grafikou a najmä bizarnosťou. Asi budeš poznať, neviem, či ťa to poteší, alebo nebudeš súhlasiť, ale Tragedy of Uncle Hitler od Hentai Corporation. Fúha, asi tú pesničku nepoznám. No a celkovo Hentai tiež si... Poznám ich jasne. Vieš, že tiež si robia srandu. A táto pesnička nebola nejaký zase hudobný skvost, ale tým klipom, vieš, že zaujala. Ale pri tomto plote, tak... A však aj to počuť, že je to iné, je to elektronickejšie, je to menej možno prvoplánové. A myslím, že aj vy sami ste o tom povedali, že to bolo také už premyslenejšie po oboch stránkach. Áno. Ja si myslím, že Plot je naša najlepšia pesnička. Akože máme ju najradšej, ale vedeli sme do toho, že proste ľudia neocenia, lebo je zvláštna. Proste ona vytvára takú zvláštnu, neistú atmosféru a s tým klipom mnohí ľudia tvrdili, nejaký typek písal pod komentár pod YouTube, že im pripomína zlý sen. Proste ona je taká zvláštnym spôsobom surreálna, ale v takom tom, nie surreálna v tom akože Salvador Dalí zmysle, skôr surreálna, ako fakt, že keď sa ti zlé veci snívajú a máš také tie rôzne zvláštne vnemy, rôzne veci sa začnú miešať dokopy, tak vyzerá skrátka. A to nie je vec, ktorú by si chcel nejakú extra zažívať. Proste je to, je to taký tak trochu horor. A vedeli sme s tým, išli sme teda do toho s tým, že aj ten klip nie, je tak trochu metaforický a v kombinácii že celý ten komplex, že proste išli sme s tým, že dobre, tak toto proste ľudia asi masovo nejako nepríjmú. Budú to oceňovať fajnšmekry, ktorí raz za čas ocenia tú kombináciu toho zvuku s týmto konkrétnym vizuálom. A bolo to tak, že skratka... Že už ste predtým do toho išli s týmto, hej? Že... V podstate áno, hej. Hej, že na ten klip sme sa takože dlho tešili. Že tá pesnička vznikla nejak 2 roky a sme hľadali nejaký dobrý aranžmán. Ondro tam vymyslel skvelú gitaru, proste, že takú prodigiovskú, takú proste... hej, distorčnou. Čiže akože tá sa rodila dlhšia. Tešili sme sa proste na priemeru tohto. Aj keď sme proste vedeli, že... No a teraz kvôli tejto pesničke bohužiaľ musíme dať asi skúšku. Budúci týždeň má to... Hej. Nevyhneme sa tomu skrátka. Bola taká možno, že pre vás, že viac pre vás ako pre ľudí? Ale ja absolútne súhlasím s tým, že hudobník musí robiť hudbu pre seba. Určite, absolútne vykašľať sa na všetkých, a to je vlastne aj to anti, že ako náhle začneš proste robiť hudbu pre ľudí, tak nie, proste toto som ja vytvoril, ber alebo nechaj tak, vieš. Proste, ja fakt, že robím hudbu pre seba, to čo sa mi nepáči. Pre mňa je to strašne sympatické, vieš, že za tú pesničku potrebuješ kvázi, že mať vkus na vás, oceniť tú starú hru, ktorá tam je, čo ja som, priznám sa, že ocenil asi najviac. Plus navnímať ten text, ktorý, ak som si správne vyložil, je o ekológii, o oteplovaní. Je to o sociálnych sieťach a o dopamínovej závislosti. Vôbec, okay. V poriadku, nevadí, nie, ale ja som tak strašne šťastný, že sa to dá interpretovať x tisíc krát. Ja len tak akože v krátke vysvetlím, keď mám tento mediálny priestor, že na začiatku sa vlastne Zajo kúpe vo vani s dopamínom. Mm-hmm. Vlastne celá pesnička je o tom, že ty si paralizovaný tým, že stojíš za plotom a sleduješ úspešnejších ľudí ako si ty. Lebo vlastne Zajo stojí v tom klipe za plotom a pozerá Ondra, ide záhrada. Ako mu ide záhrada, presne. Mm-hmm. A Zajo sa vlastne začne rozmnožovať v tej záhrade, pretože je stále viac a viac závislý na tom, až to samotnému Ondrovi začne už prekážať, že má toľko to takýchto akože no-liferov, followerov a snaží sa ich vlastne zničiť. Že vlastne Ondro tak svojím spôsobom vlastne tým, že je vlastne príčina aj následok tak trochu toho celého, vlastne už mu to začne vlastne prekážať, že má týchto ľudí na tých svojich stránkach. Okay, hej? Okay. A vlastne to, hej, čiže to je tá vec. A preto na konci sa z tej vesničke kričí, že bež prečo naďalej od plota, proste už choď ďalej od toho dopaminového tvojho, vlastne o tej tvojej závislosti, ktorá je vlastne paralizujúca.
Ja som si tam asi, vieš, vysvetlil ako tú záhradu, že tamto kvitne, ide za tým, je taká mesačná krajina, ano. Tma, vieš, ale potom príde mraz a dačo, ja také som si, vieš, zobral možno ako takú tiež antimetaforu, že nepríde teplo, ale mraz. Jasné. Nevadí, interpretácie sú super, super, vynikajúce, som veľmi rád, že si tam niečo našiel. Hej, okej, okay, okay. Aj ja teda. A pomaly sa nám naplňa čas a ešte nebudeme končiť, že hneď teraz my si na záver pustíme pod. Mm-hmm. Ale čo by si možno odkázal, nepoviem, že fanúšikom, lebo ty mi povieš, že ste oné, štvrtá liga juh. Áno, kúpte si lístok nejaké normálne festivály, normálne kapely. Možno aj hudobníkom, hocikomu, vieš, že tak robíš hudbu, baví ťa, robíš niečo, čo ťa naplňa a to nemôže každý povedať. Tak mm-hmm. už len z tohto hľadiska. Ako, kýdim sa to, čo si povedal, ja som dlho nevedel sebe priznať, že som hudobník, lebo si myslím, že hudobníci sú iní ľudia, ktorí proste majú, ktorí cvičia 8 hodín denne, ale dospel som k tomu, že áno, a zdá som aj trochu hrdý na to, čo robím a je to podľa mňa dar. Viem o ľuďoch, ktorí chceli robiť muziku, ale nedokážu to skrátka. Nemajú proste, nazviem to povedzme polopatisticky, že nemajú na to talent, nenašli ten spôsob, ako zo seba niečo vyrvať, čo by zároveň niekto iný mohol oceniť, skrátka. Nenašli ten formát alebo obsah. A tým, že hudba je vlastne strašne demokratická momentálne, je jej tvorba. Ako som už povedal, my vlastne máme absolútne nulové režijné náklady. Tak hovorím, kto máte nejaký takýto nápad, že by niečo mohlo fungovať, tak to proste urobte, lebo máte všetky nástroje vlastne doma. Vieš, že každý, že sú ľudia, čo na telefónoch nahrali albumy, proste takto skúste. Že teraz je tá doba, kedy v podstate každý môže. A keď váhate, proste choďte do toho. Že proste choďte, vyskúšate, dajte si na Instagram, možno vám proste vybuchne nejaké video a zistíte, že aha, ok, tak napokon asi mám čo povedať po tej umeleckej stránke. Využite to, že táto doba veľmi praje, že nemusíte vlastne mať žiadne peniaze na to, aby ste robili hudobnú produkciu. Proste tak choďte do toho. Aby sa pýta to tak trošku cynicky zakončiť, že nevyžaduje to v určitých prípadoch žiadne peniaze, v určitých to ani žiadne negeneruje. Áno, síce áno, ale ako hovorím takto, sú mnohí ľudia, ktorí by chceli byť na nule. Okay, áno, sú okay. Takí, áno, ako sa, viete, ako to bol cez COVID, sa zvykli hovoriť muzikanti, že zrušili sme koncerty, ušetrili sme 200 eur. Vieš, čiže proste ako... čiže asi tak, akože byť na nule pri všetkej tej, akože keď máte komplikovanejšiu réžiu, tak to nie je zlý deal. Hej. Dobre, ja si myslím, že teraz sa to pýta ukončiť tým potom, vieš, tým kvasi tou malou nočnou morou. Ja ďakujem, že si tu bol. Ďakujem aj ja, bolo to veľmi príjemné, ďakujem. A tu je pot. Ale raz prídem raz, čo bude rásť, zoschnutý klos. Neboj sa o nás, ale raz prídem raz na zemi pod horou. Čo bude rásť, like there's no tomorrow. Zoschnutý klos.